Adolf Babalonika. Filadolfo Babalonika. Galeria Noja. Yes. Karol Getzi, I'm calling. Karol Getzi. 011421 903 727 613. Adolf Babalonika, Benka. Karol Getzi, kontrakt. Jan Černohorský. No, My máme rokovanie, preto som ťa vypla. Môžeš prosím ťa za 2 hodinky zavolať? Karol Getzi, áno, na telefóne. S kým hovorím, prosím ťa? To je Katarína Hanušinová. Keď to nahrávaš, tak aby si vedel, že rozprávaš s Katarínou Hanušinovou. Dvihla som telefón Karola Getziho, napriek tomu, že som ťa pred chvíľou vypla a voláš znovu a hovorím ti, že máme rokovanie, preto som vypla a žiadam ťa zavolaj za hodinu. Ak to nahrávaš, aj keď si neželám, aby si nahrával naše rozhovory, lebo nie je dôvod, aby si ich nahrával. Ahoj. Ako vieš, že ich nahrávam?